Dobrý deň diváci, vítajte pri ďalšom televíznom pořade z hry Kokodrun. Dneska je tu s nami Kronis. Dobre, tak ideme za Lancerom, ja to má najviac zaujímavé teraz Lancer, ten sa najviac tak na mňa usmieva, takže idem za ním. Prečo tu vôbec je ináč, ten bastard? Môj to nemal byť. On je Dark Prince. Aha, Zuzka, všetci ľudia, vyzeráte tak veľmi dobre hrajúci. Lancer, si tu naozaj? Si tu, ty... Alebo nie si reálny? Počkaj, keď ty si v tomto temnom svete, nemal by si... Ale neboj sa, stále mám nejaký čas predtým, než sa peritrefurujem, či ak sa to povie. Medzi tým som dostal robotu v Gaming Factory. Dostal som vlastný gamepad a rozbil som ho iba 4 krát. Teraz musím stlačiť tlačítka pre penis. Peňažky. Peňažky. Vidíme sa v vtipnom stage. What the f... Okay, stage. Táto cesta ide do boardu, takže tam asi mám ísť, ale to ešte počkáme chvíľku. Pojď na itemy, použiť vending machine, kúpiť, prečo nie? Je to vending machine? Vyprávať? Vending machine neodpoveda. Dobre. Tak dáme predať, čo môžeme predať? Nemôžeš dostať peniaze zo skurveného automatu, debil. Ty budeš môcť, počkaj, ty budeš môcť. To je taká prvá vec, čo by všetci skúsili. Škoda. Poďme tam strčiť naozaj do toho automatu a uvidíme, koľko peňazí nám to dá. Za koľko on už bude stať peňazí. Tak toto stále nefunguje. Dobre, už sa si opakujú. Kúpiť TV dinner, deluxe dinner. Ten deluxe dinner znel dobre. Hold storage mám 5. Kúpim si jeden deluxe dinner, lebo prečo nie? Armor, gain more typy. Poctu, no si kúpim pre Realze, prečo nie? A Ginger Guard? Počkaj. Čo? Nevadí, už mám dosť tepečok, tento oný, piča. Hej, Chris, ty Azriel ste ma donesli do školy, pamätáš? Určite si ich stratil tam a ja myslím naozaj stratil. Aha. Nemáš 5 € požičať? Počkaj, tento kaktus sa dávna? Je to, neviem čo, convincing nejaká replika tvojho obľúbeného kaktusu? Je to presvedčujúca replika tvojho kaktusu. Game systém je pripravený, ale... A pravidlá sú napísané dole. Chceš hrať Realze? Je to nadúpané, alebo ako som to povedal. Ja? Nie, ja radšej pozriem, ako vy dva hráte. Pohode, Chris, poďme. Poďme, však na čo sme tu, vieš? Musíš stlačiť tlačítka, debil. Čiže ja som nehral ani, ty kokot. Chceš race? Poďme, čak, ale tak aké tlačítka mám stlačiť? Tlačaj VSD. Stlačaj všetko. Všetko stlačam. Všetko som teraz stlačal. Človek, ako by sa nepozeral vôbec na obrazovku. Ty bastard. No shit. Tu sa to hrá vo veľkom, tam je S-ko, počkaj, si iba trošku pozriem. Ok, tam niečo je, dobre, poďme, poďme sem, nejaký obchod tu je. Chris! Jebací shop, jebací job dostáva z S-rank. Po piči, za to malú cenu. Dostal si Astolfo Armor. Je z teba fanboy. Aha, ale to už mám. Dobre, ja zaujíma tento, potom sa pozriem na tých, čo hrajú, čo povie tento. Nerobte nič jeble. Pantena to rozkázal. Ideme sem, tam sa dá ísť, ok, ja som nečakal, že sa tam bude dať ísť. Exkluzív. Ok, exkluzívna ona, jak sa to volá pre S hráčov, S-rank. Vyzerá to ako hajzel, že? Alebo to vyzerá, že chodíte hrať hry, alebo čo? Aha, prečo tam idem sám? Zistíš niečo veľmi zlé. To si ty! Nechaj ma sa pozrieť, či si na
Liste gestov, liste hostov. List hostov. Vidím S-rank na tabulke 1. Prosím, užívajte tuto naše luxusné industriálne firmy. Prosím, užívajte. Wow. To je aký luxus do piči, to je handlová, kurva. Kramare a handlová. Wow. Vending machine? Tak a predaj teraz. Exchange, check. Je tu grafit. Televízna večera. Videl som, že to tu dávajú. Je to... Vyzerá to správa, že sa ona vymazala. Alebo je tu odčiarknutá. Možno ju dokončia neskôr. Tak asi nejec už. Sa vyplatí vôbec? Ne. TV slop. Item. Účastníci dostanú na proste 80 HPčok. Smile zadarmo. Vždycky bude tvoj. Usmieval sa. Víš, kto sa usmieva? V telke. Víš, kto sa usmieva v telke? Poďme sa porozprávať ešte s tými dvoma. Ale mne to tu píše, že to chce za 1 PT. Bere mi to peniaze, 7 mám teraz. Hej, bere, vidíš? Pozri sa, že či máš v inventári. Smile. Nemám. Nemáš. Tak poďme dole. Prečo? Lebo ešte sme v tých dvoch nepozerali, že nechceš? Jebeš na nich? Poďme radšej, no. Na tú ženu. Vy traja! To som ja! Čika! Nikdy som sa necítila tak navlhčená. Jediný život nebol takýto cool a taký zaslúžený, by som povedal, taký, že máš to po sebe všetko poskladané v hlave. Spýtaj sa ma o hocičom, čo je Reddit user. O čom sa chceš spýtať? O Laninovi, poďme. Lanino? No. OK. Moja hviezda je preč. Moje slniečko. Všetko mi ho pripomína. Všetko. Noc. Deň. Videl som veľké koleso syru a... Som si myslel, že to je on. Bez toho, aby ja balancoval. Jediné počasie je pršanie. Z mojej tváre. Boj očí, tak. Čo dáš? Rozmýšľam. Budeš feminista, alebo budeš... true? To je pravda. Rosničky sú vlna, že? Taký popiči oblak nikdy nebude sám na oblohe. Ďakujem, Chris. Si ozajstná úrka. Vieš, je si taká cool, ale... Zase ako sa bude na mňa pozerať. Díky, Chris. Si úžasná uhorka. To žeme. Si reálna, si real shit. Rád sa chce by si olízať starú obrazovku. Záleží čo na telke. Kašľu na to, nepochopil si to. Nepochopil si to. ABC. Počkaj, toto ma zaujíma. Predať a... Svel? Čo, navreť. Niečo navreť. Aha. Ti naverela gebula. Je to opačný automat. Daj nové veci a dark peniaze vyjdú. Daj svel. Wow, tak to daj kávo. Asi ne. Tak to nedám nič asi. Daj svel. Čo je svel? Cíti sa dobre. Wow. Dano, nejak ti navrela gebula. Vítajte v ABC rankoch. Ako vám pomôžem? Čo je v tých, alebo nie, dáme, že môj rank, moje odmeny? Na minulej ceduli dostali ste, alebo ne minulej ceduli, na minulom hraní dostali ste rank S. Ako S je, dobrá, ne. Ste hviezda. Toto znamená, že môžete použiť dvere A, B a C. A aj taktiež odporúčame pozerať tú miestnosť pre hviezdy, kde sa môžeš prezliekať.
do S dverí, do zelenej miestnosti. Predtým. Užívajte. Dobre. A čo ty? Chýba ti niekto? Vítaj, to som ja, Nina. Zelená miestnosť bola zaneprázdnená, tak som tu. Potrebujete nejaké rady od pána Andreja Mesiaca? Akože počasie. Iste. Zajtrašie počasie bude slnko, pokračujúce svetlom. Svetlým kvapatom. Či? Ne, že drizzle. No jasné. Nina, môj obláčik. Ona by určite mala rada. Ona by určite milovala. Fotka mi ho pripomína všetko. Chladič. Automat na vodu. Zohrievač. Chcel som počítať. Čo sú to ovce? Chcel som počítať ovce, keď som išiel spať. A stále som si predstavoval aj tvár. Prečo ovce? Bez jej Charlieho. Moje srdce a moja koža nebola taká suchá. Na Your Forecast is zloma bude popiči. To je pravda. Ja som najviac populárny kruh na oblohe. Všetci vedia, že chalani s touto tu vyjebanou čapicou na hlave sú horúca vec. Mám to. Mám. Ja vidíš, počkaj. Ďakujem, Chris. Zasvedil si mi svetlo do mojho života. Ty si svetielko. Poďme ABC. Tak poďme C-čkom, nie? Čo? Veľká aura. Water cooler. O odpustenie, či čo? Ale... No toto. Poprosil si o odpustenie, ale water cooler ti nedal žiadne. Myslel si, že to je lepšie. Ďalší akt, vyskúši inak na budúce. Buble? Do stredu pekovali, ne? Do stredu, jasné, veď tam... Čo sa kurva deje? Kokos. Chladiča, alebo teda... Vodný dispenser nechal, Daj aktku. Počkaj, check useless analysis? Daj. To ma zaujíma, čo povie. Sorry. Čekol si water cooler? Potvrdil si, že voda je cool. Bobby. To vyzerá, keď chodíš na plane. Ale chápujú to ešte... Dobre, poďme už originál, hej, poďme... Skúsme... Ešte flirt dáme, no tomu ver. A u nich dať, ne, môže u nich dať, action. Zobral si pomaly... On je slabý glk, alebo ak mám povedať, vody. A opýtal sa, či je to... dobré, alebo niečo také. Voda sa zmenila na ružové. Sa zmenila na ružovú na sekundu. Dobre, ale sa ona vyhľovala, dobre. Oh shit! To je cecky. Toto mi pripomína Sansa. Čo to je Sans? Dobre, už ideme aktku. Všetci začali vyprávať s tým water cooler. Jak to poviem po slovensku, proste voda. Baby. Dispenser na vodu. Vodný dispenser, vodný automat, čo ja viem. To sa nedá bez hitov, ty kokos. Vieš čo, počkaj, dáme flirt, bo to dalo 10. Opýtal si sa tie voda a... Čo robia neskôr? Chápeš? Voda sa zmenila na ružovú na sekundu. Si sa vody, že what are they doing, chápeš? What are they doing? Jaj. To nič nespravilo tá Zuzkina, ona akcia. Easy, videl si to?
Počkaj, ale dáme ešte aktku znova. To si začali ono, ale keď to bude rýchlejšie, keď dáme aktku. Počkaj, už je posledný. Takže posledný, toto by som mal prežiť aj keď... Rúžový. Rúžové. A fakt už rúžový, teraz som si to všimol, som si to nevšimol ani. Super. Počkaj, ne? Čo to je? Že voda sa hanbí jahodovou. Si ušetril automat na vodu. Wow, ne, čo sa stalo? Je tu kráter. Vnútri bolo 200 bodov. 200 bodov bolo skore, nice. A čo vy? Voda je zriedkavá. Vojny budú bojované. A, vy ste ten typ človeka, ten typ typka, ktorý pije z oázy 8-krát. Dobre. Bastardi. Dobre, to by sme mali, teraz Bčko. Páne Bože. Poďme, ideme, poď. Počkaj, cedul si neprečítať. Cedulka povedala, že to je Gulam Machine. Prečítať to? Áno. Vydajte v Ball Machine, dajte tam vnútra pointy, aby si získali pre honor, výher, niečo. Minimum je 100 pointov, viac pointov sa dáva zlatá šanca. A keď myslíte zlatú šancu, tak ďalšia zlatá šanca sa hneď dáva naspäť, alebo increaseuje sa naspäť. Hitnite gold price, tak zlatú šancu a dá zlatú cenu a zlatá šanca sa resetuje. A tak ďalej. Si sa otočil na kameru a poďakoval si Tenovi za úžasnú hráčku. Ďakujem Tena. A celá tá časť je povedaná na tej ceduli. Ok, počkaj, ešte nejdeme tam na tú onu veľkú, tuto je ešte automat. Aha, to je ten oný. Počkaj, ešte nie. Toto ma zaujíma, čo povie. Chris, daj mi tvoje nohy. Idem ti ukázať, že tam hore je. Myslím, že by sme mali použiť ten automat na pravdu. Tak dobre, ideme to použiť. No. Chcem gamblovať? Chcem. Dáme. Na čo mám to peniaze, vieš? Dáme 50%. To je akurát. Dajme, poď. Daj. Oh. Dostal si zlatú ten sochu. Kde to niekto bere? Asi to ide do tvojej izby. Hra znova? Daj znova, daj úplne, že 0. Daj 0. Ne, počkaj. Oh. Daj tam 0, daj tam 100. 100? Aha. Bra. Nedám 100. Ja chcem 100% gol šancu. Či budem mať teraz niečo dobré. Aha. Aha, revive mint. Už nejdem hrať, že mám peniaze. Dobre, tak teraz ešte Ačko. To som zvedavý na tom Ačku, čo bude. Oh. Tá hudba? OK, čo je toto tu, týto čavino? Hej, tu je extra hra. Je zamknutá. Vieš, to je, kým nezaplatíš 500 pointov. Tak to nech ide do riti, teraz som to pregamblil. Čo keď dám pay? Haha, ďakujem za pointy, kokotko. Ojebal si ho, ty si ho ojebal. Ale ja som ojebal. Bola by to kebyže máš dostatok pointov. Trocha finančne gramotný, hej? A ušetri si. Čiže no ešte ideme do týchto prvých dverí asi, alebo čo je tento otáznik? Coming soon. Coming soon board 2. Zaujíma ma, že čo skončíme ďalším hraním. Typujem, že ďalšia hra bude nejaká veľký otáznik. Alebo ako ty hovoríš negatívny výkričník. Podarí ti. Tento plagát je pre Cooking Challenge. Pozri skore. 72. Môj najvyšší rang je B. To by som mohol zmeniť, nie? Typy a triky. Sú nejaké typy a triky na high score. Čo najviac nás takujú na sebe, tým viac môj... Fakt? Fakt? Idem to skúsiť dať nový high score na S-ko. Proste chodoriči, ja chcem S-ko. Ja chcem S-ko. Koľko treba na S-ko? Ja chcem S-ko dať. To je cooking show. Hej. Ačko! Ďalší, dobre, ďalší, toto je ten run. Koľko som mal? Skoro 500, to by mohol dať S-ko. Yes! Máme to. Čo? Jak sme všetci Queen alebo bossy?
A ten salesman? Salesman? Real. Tak mor. Čas letí. Je to ako keby včera ty a to dievča tu všetkých vystrela. Kráľovna na jej strane, kráľ na tvojej strane. Bol to chaos. Chaos. Ne, Chaos, chaos. To je všetko. Haha, iba deti ako vy dvaja by ste zobrali laptop domov, aby ste sa hrali na niekoho. Ako stará je Chris? Ste vy dvaja? To je jedno, asi všetci sa zmenia, okrem nás. Chris, miláčik, ak chceš pointy, daj. Zatiaľ zmeniť pointy. Zmeniť pointy, tak kde potom? V tej miestnosti tam? Jedine. OK, no takže keďže to máme. Otváranie zámku. No, pozrite sa, zámok je v piči. Bez toho, nie je tam oškretie nič, ako keby tam vôbec nebol. No, vidíme sa. Vracam. Shit. No poď. Ty si mi chýbal, ty bastard. Vítajte, vektáre. Dnes náš fyzický challenge bude... Počkajte na chvíľu. Dostávam SOS signál. Kurva, niečo začalo znasilňovať mesto. Veľa budov je v plameňoch. Ak to bude takto ďalej, všetci zomreme. Môže mi povedať niekto, kto je to monštrum. Mike, predsa nie? Bra. Hádajte, kto idioti. Je to tak. Je to film Godzilla. To je Zuzilla. Debilko. Zuzkozila. Zuzkozila. A Zuzka, tvoj kostým je strašne myslím, strašidelný. Pravda. Je to tak. Zuzkozila bude náš záporák, otáčacia hviezda dnešného dňa. Mladá pani Zila. Pozerali ste Monster Maratón, dokým ste nezaspali. Bol som tak nadržaný vidieť niekoho tak nadržaného, aby sa pozerali. A že tento finálny event, tento špeciálne správanie, špeciálny servis je iba pre teba. Aha. Keď budeš chcieť, môžeš pokračovať hoci kedy, iba choď ku Chrisovi a pozerať ďalej. Hoci kedy. Nemusíš ani prísť, môžeš byť vonku a pozerať ma cez okno. Nepoviem nikomu, polícia nebude vedieť. Sľubujem. To je aký uchylak? Neviem. Takže, môžem ti nakopať tvoju riť? Nie. Zuzkozila má zmenu nálady. Ona možno zničí mesto, ale mňa ochráni. Televíznu plochu s jej životom. Pretože ak by záporáci ma zničili, už tu nebude telka. Potrebuješ ešte ďalšie inštrukcie, alebo začneme poslednú hru. Vieš, čo som si teraz spomenul? No. Vieš, čo nám povedal Zlatý Spamton? Čo povedal? Never veci, čo sú v telke. Let's go. Pamätaj si to, nie? Dobre, budem žiť a spýtam sa znova, explain please, alebo... Daj. Ale ja už to je beda, bo mňa už boli hrdlo. Dobre, dáme, let's go. Ja si pripravený. Sedíte.
Dali ste si vaše radioaktívne žuvačky? Je to real. Čo ti dáva? Čo mám robiť? Here comes the baddies folks, take them down. Aha, dobre, čakám. Ježiš, ja musím chrániť Žida. Pozri sa na to, on rázne a s Chrisom, jak tam hore tlačia, aha. Nemôžem to stíhať čítať a kúkať oné. Bonus time? Bonus time. Hej, to čo je? Ja musím proste zničiť dom. Teraz daj máš. Rozbiehneš dom. Bulozar. Debil! Debil. Nečakal, má také obočie naraz teba. Ježiš, ale to sú aj žije, čo strieľajú. Kamo, ale to nie je ľahké, ja musím ísť zozadu. Ak tam dole tancuje, to je debil, no. Pripomína ti to niekoho? Radla po rukách, Chris. Dobrá, tak toto je úlet, Rýchlo, Počkaj, to sa nabíja. Dobre ty. Čak, ale čo som mal robiť? Vyjebať sa na nich a rozjebať tento. Ja som nevedel, Ideme znova. Monster movie. ale vidíš to, on je najväčší hejter. Spadnul, že je najväčší hejter? Jaké škardianosť. To povedal? Zabil. Hej, zabil. Ty dojebavaš. Počkaj, ja viem, ale tu sa mi tu oné hejtery idú. Kronis hatery. Nemôžem teraz jeho riešiť. Do riti. Však ale chápeš, že mi tam chodia aj hejtery aj oné, ako mám zabiť? Trafíš do ňoho, ideš dozadu, trafíš do ňoho, ideš dozadu. Takto, že furt sa hádžeš. Kašľam na ňoho. Ne. Nie, sem, tuto ma to zaujíma, čo je. Už sme sa pobavili, ale potrebujem, ja chcem vedieť, čo je tu, to vyzerá dosť tajomné, vieš? No ale keď tam pôjdeš, tak už asi späť nepôjdeš, neviem. Pôjdem podľa mňa. Neviem, bráško. Big shot! Chris, pozri sa na seba. Prezlekajúca miestnosť, big shot. Gratulujem. Ako si naňuješ hru potom? Právo, nie je to moc init, láska, čo? Čo je init? Teraz? Vedel som, že nebude to tak, ja som to vedel, takže počúvaj. Čo vidíš tú hru, čo si hral? Nie tá, presne tá originálna. Oltena dokončil niečo malé. Počkaj, ale little something here, a little something, niečo maličké tu. Spraví ti to celú adventúru ako veľký all vlastne neviem čo je line z Ačka do Bčka. Primo, nudné veci. Ale ako ja viem, Chris a chlapec, ako poznám Chrisa, chlapče, ako poznám Chrisa, tak to není to, čo ty chceš, že? Slobodu, to je to, čo ty chceš, slobodu. Ale keď chceš huš, keď chceš rýchlo, keď chceš akože sa ponáhľať, tak počkaj tú minútu. Chris, láska, znamená to, že sme sa dostali do backstageu. Originálnej hry, kde ty rozhoduješ, čo chceš robiť. Undertale. Všetko vpravo. Už som všetko povedal. Viac hrania. Ja nechám na teba očko, aby za teba neprišiel Tena. Môžeš mať teraz naozajstnú zábavu. Všetko vpravo, láska. Môžeš ísť. Som si istý, že... Ale je to tajomstvo Teny, že? Všetko to dá. Akt 1 schedule. Napísané mená a čas. Napísané pod tým. Akt 2 schedule. Je to napísané nejakým černým perom, alebo čo?
Co dá ísť ďalej? Hej. To až potom. Je to hrací systém, vyzerá to tak, ako keby všetky charaktery boli v doske hrania, alebo ak tam poviem proste dosky. Všetky kontrolery a systém sú loknuté. Dentist Office Cell, akože nejakou zubára. Čo je toto tu? Tu je tá telka, na ktorej som hral, nie? Vyzerá to ako hracia konzola, zahrať si. Žený kontroler. Potrebujem oný kontroler, tak získam. Ja sa tu niekde kúpiť? Z tej druhej miestnosti nevieš zobrať? Je tu... počkaj. Vyzerá to ako kontroler padnutý na zemi. Zobrať. Divný kontroler bol pridaný svojho inventáru. Dobre, tak ideme ešte raz teda. Čo by nie? Čo tam je moja duša? Počkaj, tu nikto už nie je. To celú dobu tu hrali napravo od teba ľudia. Wow. Čo? To je penis? Neviem, ale nemôžem tam nič robiť. Nič. Nič sa s ním nedá robiť ani. Počkaj, pamätáš si to? Tu bola tá cesta. Niekde vľavo dole, pamätáš si to? Au. Ale predsa ťa to hituje. Tu. Tuto. Napravo hore. Teraz ich môžeš zabíjať. Level 1? Slač Z-ko, teda Y. Ide sa zabíjať. Tu vlastne nezabiješ. Au. Au, na mňa otočí naspäť, bastard. Hej, to čo je? Keď dávajú moje healy. Tá hudba sa mi nepáči. Čo to je za hudbu, čo ti to pripomína? Teda nie tá hudba, tie zvuky sa mi nepáčia. Aké? Že počúvaj, keď mečom urobíš. Nepamätáš si, keď si 4 krát za sebou trafal niekoho? To sám myslíš, alebo čo? Počkaj, Shit. poznáš tú kvetinu? Nie, nepoznám. Oh shit. Tých flowerov je tu teraz viacej. Ale kvetina bol oný Azriel s Chárou spojený. Čepeš. Poď si pre smrť, bastardko. Ja som mal všetkých zabil, čo teraz mám robiť? Ja sa vrátim naspäť. Stan sa silnejším. Ale jak ešte, veď ja už tu nikoho nemám. Môžeme ničiť kaktusy? Aha. Čo je za vtáka? Ja potrebujem byť silnejší, aby som zabil toho vtáka asi. Nie je to dosť možné, okej. Aha. Bež rozbiť stromy teraz. Max! Počkaj, ešte toho vtáka musím zabiť, ešte toho vtáka, tu je taký vták. Vták ohnivák. Nie, fakt, počkaj, tuto je, tuším. No tu je. Au! Bastardko. Čak ti Pozor. Ja, ale ty... Zabiješ. Podľa ňa asi. Dobre. Dole choď, keď... Počkaj, áno, to, áno, aj mi to teraz napadlo, normálne, hneď som dostal myšlienku. Je, že tam chcel ísť. Ja som chcel ísť už hore, že byte som Rongera, ale som spomenul na hento. Veľa šťastia, čo uvidíš. Neviem, čo uvidíš.
Oh, Nič. dobre. Takže ideme teraz si ktoré je správne, hej? Počkaj. Prvé dva Dobre. sú nič. Prvé dva sú nič. Hej, ale prečo som išiel skúsiť, či ono sa dá zničiť stena. Tretie, dobre, nič. Ideme ďalej. Nič. Nejdeme od konca radšej? Už je neskoro. Oh! Čo to je? See Si... you. You. Vidíme sa. Ty kokot! Ja som iba zo srandy išiel pozrieť, či tu náhodou niečo není. Iba... Pozri inde, či to tam je rovnako. Oh. Ja som to objavil, aj keď som nechcel. Kámo, ja som to... Volám na... Boh videohier asi. No už som silnejší, čo mi povieš? Čo tam je? A? Having... Áno, mal zábavu. Prečo? Jak tam, že áno, alebo niečo? Choď von a naspäť. Áno, mám. A dole pod tým. Text pod tým nebude? Nie, nič aj nad tým. Tak choď... Tak doľava. Počul som ešte nejaké navyše texty. Počkaj, tuto ešte sa dá ísť. Aha! Vidíš to? Čo ti jebe? Čakaj, poviem teraz hore. Počkaj, čo som... Ja som zodrbal za vás. To som nemal robiť. Aha. Získal si... Si dostal... Noel! Počuješ jej toto znelku? Počuješ ju? Nemôžem skipnúť. Počul si tú znelku? Máš jej kľúč. Pozri kľúče. Čo je Shadow Crystal? Tlačítka sú škaredé, rúžové a žlté. Dobre, že som išiel ten Snowgrave Run. Dobre, že som ho išiel. Neviem, či to je Snowgrave iba. Počkaj, pozriem sa. Chris, aké to bolo? Mal si veľa zábavy? Možno mali extra... Chuť si mal, vieš? No... Ten nás skoro prešiel, takže musím byť moc ostražitý na budúce. Počkaj, to ma zaujíma, čo bude teraz pri tomto. Ďalej ťa nebudem rozprávať, ja ti tak poviem, že čo ďalej urobiť, ak nájdem niekde, že čo mám robiť. Čo ti jebe? Dostal som saber 10. Dúfam, že možno dostať autograf. Kto to jest? Keď ty chceš to moje autografie, daj sa do Čo Maďar do rady. piči? Čakaj, autografy dostanete sa do rady. No dobre. Takou starou slovančinou musíš. Počkaj, ale Noel tu teraz není, ona je... Vítaj späť, Chris. Čo to pekla ti to tak dlho trvalo? OK, snaž sa získať S-rank všade. Však poviem, že nič. Nič? Dobre. Inak... Poponáhľame sa odtiaľto už dopreč. Prosím, tu získaj S-rank, nie? Či nemám? Neviem, či v týchto hrách, ale isto na tých hlavných hrách musíš dostať. Check score. Jakže žiadny to musím dohrať úplne? Hej, toho typka musíš zabiť. Aha. Toho typka, vtedy to zmizne. Vtedy zmizne každý. Ja, že čuduj sa, nie je to nejaké divné, že tí TV hejteri sú čierni? Real otázky. No už zomri!
Hovoril som ti. Chlapci, zachránite svetelku, vyhrali ste! Chlapci, oni vyhrali, haló! Chlapci, môžete prestať ma byť. Ale haló! Chlapci, ja vám neplatím za to, vy kokoti. Tak dobré, ale toto... V strede má z výplaty, Finnik. Počkaj, debil. Žiadna telka nebola zranená počas natáčania tohto filmu. Tu podľa mňa bude S-ko, nie? Zalas. Zalas rank. Dá sa získať lepší rank ako Z-ko? Dám čo je Z-ko. A Z-rank je najhorší rank na svete. A jak to mám dať lepšie, ty kokos? Ale akože dostane S-rank, keď budú tie hlavné misie. Ok. Idete vedľajšie, toto sú vedľajšie skôr. Na stage doľava, nechcem. Však ale... Toto myslíš? Áno. Jaj? Že to myslíš? Zelená izba, ok. Čo tá socha, ale tu mám aj ja tú sochu. Čo je? Hej, tu ten na stage, tuto. Mohli by sme sa s ním porozprávať na sekundu. Vieš, získať nejaké rady na ďalšiu hru. Pome. Počkaj. Chris, možno by sme mali nechať Zuzku ísť. A pozerať sa stadiaľ? Ja by som išiel chillovať asi. Doteraz sme hrali, chápeš? Takže chillovať s tvojimi zavretými očami? Počkaj. Tak zatvor si svoje oči a rozmýšľaj, čo robiť teraz. Oh. Lokalizovaný vo fialových útesoch. Perfektne. Nestrácajte čas. Viete, čo sa stane? Spojiť dierky na vzduch. Hladkú, upokojujúcu hudbu. Potom potrebujeme iba čas. Jedna ďalšia hra, len jedna ďalšia hra a potom. Hej! Zuzka! Zuzka, miláčik, moja hviezda. Hej, ako ti pomôžem? Potrebuješ voucher na zadarmo loptičku? Nejaké... nápoje možno? Životný, jak je to? Doživotnú zásobu slimu? Slime? Počkaj, ale slime? Len, chcel som sa spýtať na hry, ktoré sú veľmi zaujímavé asi. No, oni sú. Akože, videl si, ako sme boli zaujatí, ale Ralsei bol taký divný predtým. Cítil som toto, že ho uteším. Alebo pogratulujem, alebo niečo. A ja tiež. Je to len také vyčistenie mojej mysle. Všetko, asi. Zuzka? Zuzka! Nikdy som nechcel nič viac počuť. Drž piču, kokos. Miloval som hrať túto show. Nemal som toľko srandy už roky. Vidieť ozajstné smiechy, ozajstné úsmevy. Z obecenstva. Viac ako jeden. Je to sen! Čo sa zmenšuje? Nemôžem klamať. Bol som trocha sám. Dokým? Ja súdim s tebou asi. Ale hosťovať teba a malého Ralseia bola úcta. Aj keď si troška drzá. Hej, Chris mal tiež zábavu. Áno, Chris. Chris, starý Chris. Aký smrdlár. Nemáš rád Chrisa? Čo? Čo si robíš, piču? Ja ho milujem.
Je to jeden z mojich originálnych fanúšikov. Gogoman TV pozeral. Ja neviem, že či majú rediteľku. Prečo by oni nemali? A pozri sa na to. Už ďalšia hra je pripravená. Bol to popiči s tebou rozprávať. Veľa šťastia, Zuzka. Áno, neskôr. Mňa by zaujímalo, že čo by sa stalo. Keby sme tam išli. No poďme to znova dať potom. Znova to pustíme potom, keď zistíme túto konverzáciu. Dobre. Čo do pekla ste tu dva robili? Snažili sme sa zatvoriť oči a rozmýšľať o Zuzke. Dám to. No daj. Dobre, divňoši. Viete, myslel som si, že on je tiež divný na prvom mieste, ale ten aj nie je taký zlý človek, že Chris? Taký osamelý. Ja piču. A nie, on je v pohode, ja ho mám rád, ale je taký možno aj v pohode. Ja že v pohode. Pravo? Ja som vedel, že naozaj budeš mať srandu, Chris. Ale si predstav, že ešte tu sú secrety, ktoré nie sú ešte odhalené podľa mňa. Poďme chillovať, ale necháme si oči otvorené. Môžeme chillovať s našimi otvorenými očami. Chcel by sa o niečom porozprávať? Ne. Tvár. Nebudem drzý? Ne, daj tvoj tvár. Moja tvár? Som ju predtým niekde videl. Nie som si istý, o čom to ty... No ja, Chris, je mi ľúto, ale... Toto je moja tvár. A keby tu bola nejaká iná vec, ktorú by sa chcel opýtať o mne, tak toto... Ktorú má na sebe. Ktorú má na sebe, tak toto... Čo si myslíš, že čo je trápne, alebo moc podobajúce na... Nesmej sa, Chris? Keď nerozmýšľa na to isté, čo ja. Chápem. Ty si nemyslíš, že to je moc podobné, ale... Chris? Aha, takže tu sa toto možno dialo. Však dám toto. Nie, počkaj, dám talking. Budem sa rozprávať teraz. Počkaj, čo keď tam teraz my pôjdeme? Ten vyzerá byť zaneprázdnený. Nechám to takto. Už vieme, čo sa dialo, to je jedno, podľa mňa. Tak poďme asi. Chris, chceš začať round 2?